30 ml silidla, ktoré je už aktivované v teplej vode, aj tej 40 stupňovej, aby sa mi to tam pekne všetko rovnovernejšie zamiešalo do toho obilia. Dovtedy to nechám pokoj a mali by vám naši novovznikajúca kapela naša zaspievať nejaké pesničky. Sirenina ide k dnu a voda vychodí na vodu. Tento sír budete v piatok mať ako vyprážaný sír. Čiže teraz túto plienku pekne tam nabereme tú vodu na to, trošku spojíme, no a potom poviete, pán Božko, zaplať, aký je dobrý.